ti dám ja dneska. To je Bagger Lego Technic. Mám takéto dva ovládače. A je to na ovládanie. A ideme si prejsť. Skúsime, či prejde na tento koberec. A či bude, no akože, či prejde. Čakajte, musíme cúvať. Ten tancuje troška. Nie! A dopadlo aj tento. No, konečne. Počkajte, konečne vyšiel. Konečne. A teraz si týmto tlačítkom vieme otočiť bager. A točíme. Tak. A teraz, keď dám toto tlačítko, tak vlastne prepínam si tu... Počkajte. Otoč sa. Tu na toto červené tlačítko, keď pohnem pákou, tak sa prepne. A keď tam dozadu, tak vlastne toto rameno ide, akože ten ovládač za, akože ho dvíha. A takto sklopí nad týmto. Vieze takto dole. Potom týmto čiernym koleskom vie ísť toto predné dole. Toto červené tlačítko môžem stopnúť. A teraz chytám toto tlačítko, no, tento volantík, tak vlastne toto celé rameno pôjde dole. Tak týmto ide dole, ale keď takto dáte, a keď dáte tam, tak ide zase hore. Tu si napríklad nasmeríme na to. Predstavte si, že tu je nejaký náklad. No a vy vlastne môžete si nasmerovať, ako chcete túto vecičku. A vlastne keď dám takto pohnem s tým doprava, tak sa vlastne dá zase hore. A ide pekne. Thank you.